nasledujúcich chvíľach na mládežnícky divadelný súbor Eva zahrá predstavenie Matka Teresa. Počas vystúpenia bude prebiehať časť videozáznamu z roku 1990, kedy Matka Teresa navštívila Čacu a založila tu charitný dom. Chudobní sú tí, ktorým chýbajú materiálne a duchovné hodnoty. Chudobní sú hladní a smední. Chudobní sú bezdomovci, vykorenení, postihnutí, chorí. Tí, ktorí sú osamelí, nevedomí, zúfajúci a bez chote. Chudobní sú surovci, hriešnici, posmeškári, tí, čo stoja na okraji spoločnosti. Chudobní sme určitým spôsobom aj my sami. Až v nebi sa dozvieme, čo sme dlžní chudobným za to, že nám pomohli lepšie milovať Boha. Počula som toľko tvojho srdca. Našla som ťa na toľkých miestach. Počula som tlkot tvojho srdca v dokonalom tichu polí. V tmavom svetostánku prázdnej katedrály, v zladenej jednomyselnosti zhromaždenia ľudí, ktorí ťa milujú. Našla som ťa v radosti, kde ťa hľadám a často nachádzam. Ustavične ťa nachádzam v utrpení. Utrpenie je ako hlahol zvonov, ktoré zvolávajú Božiu nevestu k modlitbe. Pane, našla som ťa v plodnej veľkosti utrpenia iný. Videla som ťa v obdivuhodnom súhlase a v nevysvetliteľnej radosti tých, ktorých život je poznačený bolesťou. No, nedokázala som ťa nájsť v mojich malých trápeniach a v mojich každodenných nepríjemnostiach. V mojej ochabnutosti som neužitočne prepásla drámu tvojho spasiteľského utrpenia. A veľkonočná životná sila a radosť sa udusila v pustatine mojej sebalútosti. Pane, verím, avšak príď mojej viere na pomoc. Nobelová cena mieru.
Vyrastala v šťastnej katolíckej rodine, na ktorú si spomína. Keď som bola malá, myslela som si, že všetci hostia okolo nášho stola sú ako naši príbuzní. Boli to však ľudia, ktorí práve potrebovali poriadne jedlo. Ale otec mi raz povedal. Nikdy si nevezmi ani kúsok jedla, pokiaľ nie si pripravená a budeme sa mu dostať. A mama? Mama sa k nemu výborne chodí. Vždy, keď niekto potrebuje pomoc, je tam. Matka Agnes opatrovala pivu. Alkoholičku, ktorá bola chorá a telo mala pokryté ramena. Denne ju chodívala umývať a starala sa o jej potreby. Raz poznamenala. Mami? Každý si myslí, že si svetá. Zmysel konania dobra nespočíva v tom, že ľudia o tebe dobre zmyšľajú. Keď robíš dobro, rob to bez toho, aby to ostatní videli. Láska začína doma. Musíš opustiť kláštor a pomáhať chudobným tak, že budeš medzi nimi žiť. Thank you.
moje ruky. Chceš, aby dnes tieto ruky pomáhali chudobným a chorým, ktorí ich potrebujú? Pane, dnes ti odovzdávam svoje ruky. Pane, chceš moje nohy? Chceš, aby dnes tieto nohy navštívili tí, ktorí potrebujú priateľa? Pane, dnes ti odovzdávam svoje nohy. Pane, chceš môj hlad? Chceš, aby sa dnes tento hlas prihováral tým, ktorí potrebujú počuť slova lásky? Pane, dnes ti odovzdávam svoj hlad. Milovalo osamelého človeka len preto, lebo je to človek. Pane, dnes ti odovzdávam svoje srdce. Milujte sa navzájom, tak ako Ježiš miluje každého z vás. Pamätajte, že skutky lásky sú skutkami mieru. Boh vás žehná. Thank you.
500 sestier, misionárov lásky. Pôsobíš zhruba 340 domov, 75 krajinách. A približne 440 misionárov lásky pôsobí v 85 domov, 30 krajinách. Záleží od ľudí. Keď vidia svetlo, môžu ho nasledovať. Ja im nemôžem dať svetlo. Iba ukázať cestu. Thank you.
pozornosť. Ďakujem všetkým organizátorom. Spoluorganizátorom Domu kultúry Čadca, Mestskému úradu a všetkým, ktorí sa podielajú na tomto stretnutí a hlavne Markovi Polákovi ďakujeme.